Vy ste vnímaní v podstate v tých vašich úlohách väčšinou ako taký zloduch, ako taký drsný muž. Teraz ste lekár v novom seriáli. Ako ste prijali túto úlohu? Keď ma oslovili, tak vlastne ja som bol akurát v jednaní s jednou americkou produkciou, takže som ani nevedel, ako to bude s termínami, ale Vojke mi veľmi vyšli v ústretí, čo som teda ocenil a chceli, aby som tú úlohu zobral. A dokonca, keď som sa bavil s Danicou Hričovou ako kreatívnou producentkou celého seriálu, tak mi poslala taký základný brief o tej postave. A mne sa to veľmi páčilo, len som chcel vedieť viac ešte, že teda ako bude to prebiehať, akú úlohu bude mať v deji, čo všetko sa aj tam stane, nejakú históriu tej postavy. Na čo mi ona povedala, že tak ja som to tak písala, že som si vás tak predstavovala a to vlastne je celkom aj na vás, že ako si to zoberiete za svoje. A hovorím, že tak ja si to ešte chvíľku rozmyslím, ale hneď ako som zložil telefón, tak mi začali napadať také obrazy aj z minulosti, aj možno do budúcnosti. Som si sadol a napísal som celú A4 vlastne o tej postave od 12 rokov, keď mu zomreli rodičia. To samozrejme v seriáli neuvidíte, až po, ja neviem, súčasnosť, ako sa dostal do tej nemocnice, kde momentálne teraz pôsobí a kde sa začína dej. Poslal som jej to, že či by to tak nejako mohlo vyzerať a ona hovorí, že presne takto som si to predstavovala. Takže sme si tak nejak sadli a tie naše pohľady na toho Adama boli veľmi podobné, ak nie úplne rovnaké. A logicky to pre mňa znamenalo, že je to asi meč a asi by sme mali do toho ísť spolu a robiť to. A myslím, že sa nám to aj celkom podarilo. Aspoň teda podľa toho, čo som ja zatiaľ videl, tak si myslím, že to funguje a dúfam, že to bude baviť aj divákov. No. A boli nejaké špeciálne prípravy pre sa hrať lekára, nie asi úplne jednoduché? Neboli úplne špeciálne prípravy. Jojka nám pripravila prostredie na tie výkony priamo na placi. Mali sme tam lekára, chirurga, ktorý nám hovoril, ako taká operácia prebieha. Popísali sme si detailne vlastne ten konkrétny výkon, ktorý sme my už potom iba samozrejme simulovali. To, čo vidíte na obrazovke, keďže niektoré tie operácie prebiehajú laparoskopicky, čiže vlastne kamera je zavedená dovnútra a celé sa to deje bez otvorenia veľkej rany. Takže to, čo vidíte, to sú všetko reálne operácie a my už iba ako keby markírujeme už ten samotný proces. To nám poradil pán doktor, že ako vlastne celý ten výkon prebieha a kde je aká pozícia rúk. A potom tam bola ešte Vierka, naša kolegyňa a kamarátka, ktorá jazdí so záchrankou, ktorá si tiež svoje odkrútila na sále. A o tej sme mali zasa taký ten ľudský insight, ako sa doktori bavia, čo už doktori samozrejme už nechceli hovoriť, ale aký slovník používajú, vôbec aké pocity majú pri tých operáciách, či sú to rutinné operácie, alebo sú to operácie, ktoré sú zložité a treba sa na ne viac sústrediť. Takže priamo na placi sme vedeli konzultovať s ľuďmi, ktorí to zažili a už ako si to každý spracoval, to už je na jeho vlastnom úsudku. Viete si predstaviť, že by ste bol lekár v reálnom živote? Asi teraz neviem. Zo začiatku som si to predstaviť nevedel, teraz už by som si to možno aj vedel predstaviť, ale musel by som asi sa vrátiť do svojich 18 rokov a absolvovať tú dráhu a trošku aj inak rozmýšľať nad životom a trošku lepšie sa učiť. Aký je váš vzťah k móde? Ste muž, ktorý si nejak potrpí viac na svoju výzáž, na svoj vzhľad? Asi áno, už v tomto veku asi áno, ale ja mám rád veľmi takú ležernú a pohodlnú módu a na druhej strane si uvedomujem, že sú príležitosti, ktoré vyžadujú nejaký dress code a treba sa obliecť a celkom mi to v poslednej dobe spôsobuje aj radosť si tak akože vyberať a kombinovať. Ale snažím sa to držať tak veľmi jednoducho v základných farbách a v nejakých pohodlných a príjemných materiáloch, ktoré sa dajú ľahko kombinovať. A čo vy a ženy, ak by ste mali povedať možno tri veci, ktoré by mala mať podľa vás každá žena, aké by to boli? Musí byť v prvom rade inteligentná, musí byť spokojná sama so sebou, musí byť šťastná a usmievavá a vtipná. Ste ten typ muža, ktorý má rád vtipné ženy? No definitívne. Humor je jediná vec, ktorá je vlastne celý život zadarmo a tak nejak ľudí spája, keď sú dvaja proste naladení na ten istý humor, tak to je absolútny predpoklad toho, aby im to vydržalo dlho.